Chcem vám povedať jednu zaujímavú legendu, ktorá sa traduje na Slovensku starými hľadačmi pokladov. Hovorí sa, že počas vojny bolo na Slovensku miesto, kde si občania, keď utekali pred Nemcami, tak si hlboko v horách do nejakej jaskyne schovali svoje poklady, čo mali. No a bolo to tak nedostupné miesto, že si tam vytvorili taký prístupový rebrík, taký chodník z dreva, a jednoducho schovali si ho tam, ten poklad, potom ten rebrík dali do listia, zahádzali ho a nechali tak. Ešte doteraz nebolo nič objavené, ale čo vám chcem povedať a ukázať, my sme teraz objavili pozostatky nejakého starého rebríka, takže kto vie, možno sme veľmi blízko k pokladu, alebo už sme priamo v tom poklade, pretože všade okolo nás sa nachádza nádherný karpatský prales, krásny biotop rysa a mačky divej, vlka dravého a medvedia hnedého, čiže my sme vlastne ten poklad už objavili a pozostatky tohto rebríka vlastne dokazujú, že už objavil aj niekto pred nami. Zažite s nami divočinu a zažite s nami magorské chodníky.